Slávesu Christu. Sláva Isusu Christu. Dnes pondelok, vítajte u 3. vlogu. Dnes nás zobrali monasi do monastírov, ktoré sa nachádzajú na Fruškej hore. Takže teraz sme v Baťskom Petrovci, čo je slovenská vlastne obec vo Vojvodine alebo v Srbsku. Našou prvou zastávkou bol monastier Kovíľu, v ktorom sme boli vyzdvihnúť našho sprievodcu, otca Jermolaja. Tu za mnou môžete vidieť monastier Krušedol. Žijú tu len traja mnísi, teda bohužiaľ, ale aj tak teda je to veľmi pekný monastier, taký historický. No a ideme do ďalších monastierov na tej Fruškej hore. A Vladika je rodinu monastier? Jest, rodinu, poštujú tu ísť do monastier. Je založený v 16. storočí, 1509. Začala sa stavba a 1543. je skončený. Našou druhou zastávkou bol ženský monastier Jazak, v ktorom majú medzi inými peknými vecami aj stroj na výrobu krížikov. Vyrábajú takéto kríže napríklad a nejaké také ďalšie predmety. My sme dostali tiež také maličké kríže. Nevynechali sme taktiež monastier na Fruškej gore, ktorý je najväčším monastierom a volá sa Grgetek. Veľmi silným zážitkom bol pre nás monastier Novochopovo, v ktorom sa nachádzajú mošti svätého Teodora Tyrona. My sme veľký tým koristom od srpom, čo stačí tým veľký brik. Posledným monastierom, ktorý sme na Fruškej hore navštívili, bol monastier Starochopovo, v ktorom nás radi privítali monasi. Jerote, ďakujem ja, nás dvojice smo sad. Stigneš ti sve i da služiš i da kuvaš i da pregledaš narod? Poslije, mislim dobro kad sam u kuhinji. Poslednou takou finálnou zastavkou bol monastier Kovíľ, v ktorom sme sa zúčastnili koncu večerne a taktiež nás výborne pohostili a ukázali nám zo pár vecí v monastieri. Nakoniec nám kúpil poslušník Duško výbornú postnú zmrzlinu. Odpäť.